Sú byty, pri ktorých vám stačí pár sekúnd a okamžite viete, že toto nebude bežná nehnuteľnosť. Moderný dizajn, kvalitné materiály a priestor, ktorý pôsobí elegantne v každom detaile. A potom prídete sem a predstavíte si svoj život. Večeri s rodinou, ticho, po dlhom dni a pocit, že ste konečne doma. Aj technológie tu fungujú presne tak, ako od moderného bývania očakávate. Niektoré priestory vás prinútia spomaliť. Už len tým, ako sa v nich cítite. Dve kúpeľne s toaletou prinášajú komfort, ktorý oceníte každý deň. Každá miestnosť má svoju atmosféru. Tento byt je absolútne výnimočný. Priestorom, dizajnom, atmosférou. Príďte a nechajte sa očariť. Dohodnite si svoju obhliadku.